Milan, Ty si to bral prečo mi zdá ináč? Mačko, pozdrav. To mi zdá, že si to bral aj prečo to ináč. Zväčšňujem to. To pôjde na YouTube toto. Jasné. Môžeš si povedať foťák? Čo? No jasné, že to je taký. Ty, koľko si spíral? Ne, tebe? No jasné. Chceš, aby vám podarilo? No, zajtra. Asi nie. Neviem, my pôjdu za ovole. Jano ešte nemá listek, tak ja neviem, asi tam pôjde. Neviem, kedy chce kúpiť. Som zvedavý, že si už Radšej ty, lebo... Nepláč. Usmej sa, Charlie. No, Pôjdeš na YouTube. dobre. Veď keby niečo mňa tu nájdeš, Peter. Uvidíme, či ťa púšťa dobre. Čo tu natáčať? Ja som si povedal, že mi sa na to nepostaví, ty na to není ty.